kde budeme svedkami svätej omše pri výročí 750. písomnej zmienky o našej obci. Tou obcou je Opoj. A jeho krásne 750. výročie prvej písomnej zmienky si obyvatelia pripomenuli najprv slávnostnou svätou omšou a po nej sa konalo mimoriadne obecné zastupiteľstvo s jedným jediným programovým bodom. Komisia, ktorá je pri obecnom zastupiteľstve, navrhla oceniť obyvateľov, ktorí sa nejakým spôsobom zaslúžili o rozvoj tejto obce počas predchádzajúcich 10 ročí. A aj formou poďakovaní sme ocenili aj činnosť ľudí, ktorí pôsobia v spolkoch a vlastne ktorí sa podieľajú na kultúrnom a ekonomickom a sociálnom živote obce. Položiť dobré základy rozvoja obce sa podarilo dnes už bývalému starostovi, ktorý nechýbal medzi slávnostne ocenenými hostiami. V prvom rade musím povedať, že som vďačný Opojčanom, že som to mohol robiť, že sme dokázali tú dedinu pozdvihnúť, že sme sa snažili pre tú ďalšiu generáciu spraviť preto všetko, aby Opoj prosperoval, aby Opoj bol na takej úrovni okolitej dediny tu na. Vzhľadom k tomu, že naša obec bola v minulosti jedna stredisková obec, ktorá sa nazývala Dudvah a bola súčasťou Trojobcia, križovaný nad Dudvahom, Vočkovce a Opoj, tak snažíme sa rozvíjať tieto vzťahy na veľmi dobrej a korektnej úrovni a myslím si, že sa nám to darí. Opoj je známy nielen svetoznámou výšivkárkou Máriou Hološiovou, ale aj súčasným folklórnym súborom Opojčanka, ktorý vystúpil aj pri príležitosti osláv. Keďže má obec 750. výročie, tak sme veľmi poctení tým, že môžeme tu ten program uviesť my v našom znení, v našej režii. Fungujeme už 13 rokov. Je nás 15 členov, doprovádza nás harmonika s odzembuchom, najmladší člen súboru má 7 rokov, najstaršia pani má 73 rokov. V rámci kultúrneho programu vystúpili aj divadielko Jaja, miestna Opojčanka, Dychovka zo Šuroviec a veľkým lákadlom bola aj známa tanečná skupina Old School Brothers. Chcel by som sa veľmi rád poďakoval občanom, ktorí už dnes boli ocenení za ich činnosť a prínos obci a taktiež aj ostatným občanom, ktorí tu nás spolu žijú. A veľmi rád by som im z tohto mesta poprial ďalších 750 úspešných rokov a nech sa im to dobre býva a dobre žije.